No, no. Dobre, z tejto strany mi to podrž. Dobre, som tam. Urobíme laminektómiu a potom osteosyntézu. Som pripravený, môžeš začať. Chcete nám niečo povedať? Tak už to konečne povedzte a prestaňte tu vzdychať. My si ideme ruky zodrať, aby sme zachránili tohto chlapa, a na čo? Postaví sa na nohy a pri prvej príležitosti skočí znova. Tento sa len tak ľahko na nohy nepostaví. Má poškodenú miechu úlomkom kosti. Aj keď my ju vyberieme, poškodenie môže byť definitívne. No, tak ja by som ho neodpisoval. Mal som podobný úlomok v mieche a tu som, chodím. Ty si mal úlomok milimeter pred miechou. On ho má v mieche. On si našu prácu nezaslúži. Iní chcú žiť a už sú na pravde Božej. Napríklad taký Rudko Mach. Chcel cestovať do Ríma a teraz cestuje do neba v drevenom spacáku. Slzíte nám do rany. Ak nechcete pomáhať, nech sa páči, môžete odísť. Pomáham s tým, čo je životne dôležité, s pohrebom. Je o štvrtej, zapamätali ste si? Ak nedonesiete žltobiele rúže, ako sme sa dohodli, tak si ma neželajte. Bože, už nech sa vráti Greta z toho kongresu a ja nemusím na miesto záchrany životov pochovávať. Prečo si ju poslala na miesto seba? Osobné dôvody. Hlavne niekto umrel? Nie! Ale vás zabijem, keď neprestanete s týmito pohrebnými rečami. Si tipná, Zuzá? Nie, nie som. Operujeme.